Prvá hra má názov Ruky. O čom je? Jeden herec pozná tému, druhý nie. Ten, čo tému pozná, ten robí druhému hercovi ruky. A ten, čo tému nepozná, sa snaží z tých rúk odčítať, o čo vlastne ide. A keďže ten jeden herec nemá poznať tému, tak potrebujeme také sluchadlá, ktoré mu zabezpečia to, aby nepočul nič. Túto hru pôjde hráte Marián Miezga a Roman Pomajbo. Tak predsa. V poriadku? Ty čo bereš? Ty si zober sluchatka. Ja si mám na to znamená, že ja budem hádať, čo? Ty budeš hádať svoje ruky. Čo ti vlastne ukazujú tvoje vlastné ruky, Jasné. Áno? Jasné? Daj si tie sluchatka, zanúti nám nejakú peknú pesničku. Vajdoráci, to sú chlapci bystrí. Situácia alebo téma znie. Arabský krotiteľ hadov vysvetľuje, ako hrať na trúbku, aby kobra tancovala čo najrýchlejšie. Vyberaný. Hej! Valaška pri boce. Marián sa nastokne na Romana. Roman, poprosím, kvôli obrazu tak trošku viac dozadu, keby si vedel dať ruky, aby Ja si... už ďalej nevládzem, lebo tu mám... No, dobre. V poriadku, môžeme začať? Nech sa páči. Bratia a sestry. Stretli sme sa tu, v tomto chráme, aby sme si povedali pár základných vecí o našom spolužití. Takže, vidíte, že niekto hrá na píšťalke ako naši anjeli. Niekto pláva ako rybička vo vode. Ale pozor! Aj anjeli, čo hrajú na píšťalke, aj rybičky, ktoré plávajú vo vode, všetci sme detky Božie. Tak. Toto ešte nie je všetko. Prídeme k pointe. Tak počúvajte veľmi dobre, pretože keď sa zamyslíme nad tým, o čom ten celý svet je, zistíme, že nielen píšťalkov a fujarov je človek síty, ale musíme aj papať. Áno, pozrite sa na mňa, ja papám pravidelne. Tak, a tie rybky mi chučia mi tie rybičky, ktoré plávajú v mori. A pozor, drahé bratia a sestry. Tá píšťala s tou fujarou a tí anieli, to nie len tak. Pozrite, oni teda hrajú, že? A plávajú tie rybky. Takže Božie dietky sú to všetko, ako som už spomínal. Ale pozor, prídeme teraz k tomu, čo som chcel povedať naozaj. Je to zložité. Je to zložité. Musíme sa nad tým zamyslieť. Tak ešte raz, pomaličky, sledujte ma. Áno, plávame tie rybky. A teraz sú tie píšťalky, tam pískajú tí anieli. A teraz zase, čo to môže byť? Hľadajme, všetci hľadajme, áno. A nevieme. Proste nevieme. A teraz. Ja to chcem vedieť. Ja by som chcel predsa len vedieť... Chceš poznať, čo ti vlastne hovorili ruky, áno? Rád by som vedel, Arabský že... krotiteľ hadov vysvetľuje, ako hrať na trúbku, aby kobra tancovala čo najrýchlejšie. V poriadku.